Čaute kamaráti, tu Bergy. Ja sa akurát teraz nachádzam v Karlovke, ale spoločne sa pôjdeme pozrieť do ulic Starého Mesta, Ružinova či Petržalky s otázkou, kde bývaš a za koľko. Totižto toto je otázka, ktorá nedá spávať ani našim hlavám, ani našim peňaženkám. Čiže ak vás to zaujíma, čo vás určite zaujíma, tak poďte so mnou. Mňa by zaujímalo, bývaš tu v Bratislave, kde? Áno, bývam v Bratislave, v Dubravke. Som zo Srbska a bývam v Petržalky, tu som už 4 roky. Ružinové. Hej. Bývam v Starom Meste momentálne. Túto chvíľu Ružinov. V Prahe, ale momentálne v Prievidzi. Wow, to sú akože fakt, že veľmi rozlietaná. Chodím na námestie. Vieš čo, v Dubravke. A v Starom Meste pri Prezidentskom paláci. Dobre, bývaš pod nájom alebo máš svoj byt? Pod nájom. Mám svoj byt, teda je mojich rodičov, takže v podstate nájom neplatím, ďaká Bohu teraz. Ja nemám pod nájom a žijem tuto presne, ak to aj natočíte. Natočte, že mi je plačková suseda. Pod nájom, v mojom býva mama. Máš svoj byt alebo bývaš pod nájom? Pre nájom. Momentálne tak u kamarátov. A v Prahe kde bývaš potom? Tiež u kamarátov? Na internáte. Vieš čo, teraz som u rodičov, lebo som dokončil výšku minulý týždeň, takže ale určite sa rieši niečo svoje časom. Koľko metrov štvorcových, koľko izbový byt máš a koľko platíš? No neviem, je to dvojizbák a platíme za to 700. Výborne, to znamená, že pani Plačková je tiež v nejakom dvojizbáku asi tým pádom a tiež nejakých... Je Miloslavové. Troj a tie ceny približne tuším a je to pomerne dosť akože. Takže aj je to dosť ťažké si teraz nájsť podľa mňa pod nájom a už aj taká garzonka proste úplne obyčajná 4 kila, takže je to dosť ťažké. Je to starý byt, nejaký 5 izbák a metráž, neviem povedať teraz hlavy. Tie nájmy takto v takýchto bytoch sú tak 350 eur aj 400 eur. Akože na osobu, reálne na osobu, hej? Že to vlastne šerujete a normálne sa delíte. A je to v pohode, hej? Akože vyhovujete takto bývať s kamarátmi. Som mladý, bývam v centre a samému sa mi nechce platiť zatiaľ byt. Je to jednoizbák a cca nejakých 39 metrov štvorcových. Tým, že bývam sama a je to trošku poznámosti, tak 4 kila. To je myslím, že férové. To poznámosti sa to dá podľa mňa. Áno, samozrejme. Je to jednoizbáčik, ale nasťahoval som sa včera, takže ešte neviem, nepamätám si, koľko to je metrov, ale taký maličký. 550 eur. Teraz to podnajme? Dvoj. Našťastie 500 eur, že nenavýšili. Koľko izbový je tento bytiček? Jedno, okolo 520 eur. Keby si chceš napríklad teraz sám, koľko by si dal do podnajmu? Koľko by si bol ochotný vysoliť za to peňazí? Tak teraz som sám a pracujem od rána do večera a viem, ak tie najmy sunú, tak kľudne, tak tých 500 eur by som vedel pustiť, vieš, ale tak čo si dneska kúpiš za 500 eur mesačne? Garáž možno, neviem, že by si tam nejak pre... Asi tak, vieš, že nejaká proste, čo to je, nejaká jednoizbak v Petržalke možno. Mladý človek nech si postupne šetrí, nech si nejako odkladá správne, nech si investuje, nech mu to nezožere inflácia, nech sa pripraví na to, že keď na to bude mať, tak nech si kúpi. Keby ti náhodou tvoje rodičia nedali, nezanechali tento byt, išiel by si do nejakej hypotéky, aby si vedel kúpiť takýto byt? Fú, to asi zatiaľ nie, asi by som býval ďalej s nimi. Netuším, ešte som sa nad tým nejako akože úprimne nezamýšľala, ale tak uvedomujem si, že tie ceny neustále ďalej stúpajú a začína sa to stavať takmer nezvládnutelné, takže ja som sa viac menej už zmierila s tým, že v podstate budem bývať v podnajme asi do konca života. Rozmýšľal som nad tým, ale zatiaľ to je nerealistické. Kvôli cenám asi predpokladám. Samozrejme. No teraz nie. Teraz určite nemám byt v Srbsku, v Novom Sade a túto by som teraz nekúpila. V porovnaní s Novým Sadom, koľko to je, aký je rozdiel? No tam som dostala 4 izbovy za takých nejakých 90 tisíc. Priatelia, v dnešnej ankete sme sa dozvedeli, že život v Bratislave vie byť naozaj easy, pokiaľ máš kamarátov, u ktorých môžeš prespať, rodičov, u ktorých môžeš prespať a takisto máš byť poznámosti. Ak takto náhodou nie je, tak je naozaj veľmi ťažké a musí sa naozaj obrácať, aby si mal nejaké dôstojné bývanie. Prosím ťa, nezúfaj. Sme v tom všetci spolu. A len mi daj do komentáru vedieť, ako si na tom ty a koľko platíš.